Pamätám sa, že fúkal neuveriteľne studený vietor a veľmi mrzlo. A vtedy som si uvedomil, že títo ľudia robia nenahraditeľnú prácu. Dovoľte mi preto, aby som predtým, ako sa prihovorím k samotnému podujatiu, tento most nad Považskou Bystricou bude mať aj nejaké meno. Predsa len je to most. Chcem navrhnúť predstaviteľom mesta Považská Bystrica, ako aj všetkým zainteresovaným, ktorí do toho majú čo povedať. My si tento rok pripomíname, ak ma pamäť neklame, 130. výročie narodenia Štepánka. Skúsme o tom pouvažovať, o skupovaní pozemkov v predpokladanej trase. Poviem to otvorene, hoci za to budem kritizovaný, kvôli vplyvu mimovládnych organizácií, ktoré nemajú žiadnu zodpovednosť. Ale teraz komplikovali statočne Slovenskej republike výstavbu. Čím viacej sa špekuluje, tým horšie pre cestujúcu verejnosť, ale aj pre rozvoj národného hospodárstva. A to je priamo aplikovateľné na súčasnú diskusiu okolo PPP projektov. Keby sme špekulovali vo vláde Slovenskej republiky, tak sa na Slovensku nestavia nič, pretože štátny rozpočet na to zdroje nemá a my musíme kombinovať verejné a súkromné partnerstvo. Národnej diaľničnej spoločnosti by som chcel poďakovať za dotiahnutie prípravy tejto stavby. Spracovanie žiadosti z eurofondov, bola to vôbec prvá žiadosť z operačného programu Doprava 2007-2013. Napokon treba poďakovať aj zhotoviteľom za dodržanie veľmi tvrdých termínov pri splnení vysokých, že ak má Slovensko v roku 2010 najvyšší hospodársky rast v rámci celej Európskej únie, je to predovšetkým vďaka obrovským verejným investíciám a predovšetkým vďaka výstavbe diaľnic a rýchlostných komunikácií na Slovensku. Európskym fondom vkladáme ďalší dôležitý kamienok. Rozpočet Európskej únie prispel na túto stavbu takmer 224 miliónmi eur, čo predstavuje Odškodnite poškodené rodiny žijúce pod diaľnicou. Chutí vám vaša bohatá večera, keď viete, že niekoľko rodín zostalo v rodinných domoch, ktorých cena poklesla? Každá z tých rodín má pol kila papiera, kde vás žiadajú o vyplatenie majetkovej újmy, o presídlenie. Chcú len toľko, aby si mohli presunúť svoje domy, aby mohli bývať niekde inde, než pod tým mostom. Komunisti sa takto nechovali. Mnohým rodinám ste zničili život. Stavba je tu krásna, mnohým motoristom to pomôže, ale nezabúdajte na to, že desiatkam rodín ste zničili život. Odškodnenie pre nich si žiada len zlomok ceny diaľnice. Diaľnica stála 10 miliárd. Odškodnenie jednej rodiny stojí 1 000 000 korún. 1 000 000 korún ste včera použili na koncert zdarma. Najmenej 1 000 000 korún ste použili pre CDčka, ktoré ste rozhádzovali po meste. Za to mohli byť odškodnené 2 rodiny. Ďalší 1 000 000 ste možno použili na tie trojkovky, ktoré robili reklamu spusteniu diaľnice. Ďalšia rodina mohla byť odškodnená. Mesto bolo polepené billboardami o spustení diaľnice. 4. rodina mohla byť odškodnená. A vaša dnešná večera, nech vám padne na užitok, mohla odškodniť 5. alebo 6. rodinu. Dobrú chuť.